Neuveríte, čo sa stalo na našom prvom speed datingu v Nitre. Stratili sme 2 zákazníkov. Povedali, že už našu akciu nikdy neprídu. Ako Michal napísal: vďaka vašej akcii som spoznal svoju partnerku, takže už som zadaný. Áno, niekedy to vyjde na prvý šup. Michal tiež napísal, že akciu jednoznačne odporúčam, výborne zorganizovaná, veľmi chutné pohostenie, atmosféra skvelá, človek sa pozoznámuje so zaujímavými ľuďmi, môžu vzniknúť priateľstvá. Našiel som si tam svoju polovičku a lásku. Ďakujeme vám. My vám ďakujeme a veľmi sa tešíme, že nám dávate vašu dôveru, lebo aj ďalší účastníci napísali napríklad toto na podnik Milá deva, s ktorým v Nitre spolupracujeme. Všetci boli nadšení, výborná atmosféra, chutné jedlo, ochotný personál. Jeden host dokonca povedal, že to bol veľký zážitok s plným servisom na úrovni. Príďte a skúste to s nami.